Jeffrey Epstein, finančník, miliardár a meno, ktoré pozná celý svet. Ale jeho život bol plný kontroverzií a zločinov, ktoré šokovali verejnosť. Epstein sa preslávil ako finančník a poradca bohatých a slávnych. Jeho kontakty zahrňali politikov, kráľovské rodiny a celebrity. Zatiaľ, čo vonkajší svet videl úspešného podnikateľa, jeho činy skrývali temnú stránku. V roku 2005 sa objavili prvé vážne obvinenia. Epstein mal sexuálne zneužívať mladé dievčatá, niektoré ešte len 13-ročné. Jeho obete tvrdili, že bol súčasťou systému, ktorý organizoval zneužívanie a platil za mlčanie. V roku 2008 sa priznal k menšiemu trestu za sexuálne zneužívanie, ale väčšina obvinení bola stiahnutá. Trest bol relatívne mierny a Epstein si odsedel len 13 mesiacov, pričom veľkú časť času trávil mimo väznice v pracovnom režime. Medzi jeho zlé činy patrilo organizovanie sexuálneho zneužívania mladistvých, platenie dievčat za mlčanie, manipulácia s obetami a budovanie siete, ktorá umožnila tieto zločiny opakovane. Niektoré obete tvrdili, že Epstein mal vo svojom sídle na ostrove v Karibiku skutočný systém manipulácie a vyhrážok. Epstein bol obvinený z medzinárodného obchodu s ľuďmi a sexuálneho zneužívania, pričom jeho sieť zasahovala viaceré krajiny. Niektoré obete boli privádzané do jeho domovov v New Yorku, Palm Beach a na ostrove Little St. James. Jeho zatknutie v júli 2019 šokovalo celý svet. Tentoraz čelil federálnym obvineniam z obchodu s ľuďmi a sexuálneho zneužívania mladistvých. Epstein bol uväznený v Manhattan Correctional Center a strážili ho kamery a dozorcovia. Len mesiac po zatknutí bol nájdený mŕtvy vo svojej cele. Oficiálna verzia tvrdila samovraždu, ale okolnosti jeho smrti vyvolali otázky a diskusie po celom svete. Prečo nebol pod správnym dohľadom? Prečo niektoré kamery zlyhali? Epsteinova smrť odhalila aj nedostatky v justičnom systéme a upozornila na moc a vplyv, ktorý umožňuje bohatým ľuďom vyhýbať sa spravodlivosti. Aj keď Epstein nie je medzi nami, jeho prípad pokračuje. Vyšetrovania, súdne spory a odhalenia sa objavujú dodnes. Príbeh stále rezonuje vo svete médií, internetu a právnej komunity. Čo si o jeho živote a smrti myslíš ty? Pravda, spravodlivosť alebo niečo viac? Napíš svoj názor do komentárov.